Predo mnou stojí Mini Aceman S. Je to čisto elektrické Mini. A ja mám jednu otázku. Je to stále Mini so všetkým, čo k tomu patrí? Tu je malá ochutnávka. Viete, ako hodnotím športovo ladené autá? Väčšinou hľadám gombík, respektíve sa snažím preklikať v rámci menu a hľadám jednu jedinú ikonku. Vypínanie stabilizačného systému. Lebo som presvedčený o tom, že ak vám to výrobca dovolí, znamená to jedno. Svojou prácou si je istý a majiteľom dovolí zabávať sa bez obmedzení. No ale je tu nová doba. Elektrická a navyše aj mimoriadne bezpečná. V tomto prípade môžem deaktivovať iba protipreklz predných kolies. A to znamená, že nebude uhol driftu taký, aký by mohol byť. A to je obrovská škoda, lebo predchádzajúca generácia Mini Cooper SE túto možnosť mala. Takže zobudiť religény tohto Acemanu S bude predsa len trocha ťažšie, než ako tomu bolo doteraz. Ale v podstate je to elektromobil, takže jeho jediná pointa má byť šetriť emisie, nie? Hoci absolútne nechápem, prečo si automobiloví výrobcovia myslia, že vodič elektrického auta nemá športovú jazdu rád. A chápem to v prípade Dacia Spring, ale Mini? V tomto smere musím vyzdvihnúť postoj Hyundaiu, ktorý svoj model Ioniq 5 necháva plne odomknutý a pokojne si s tým môžete zajazdiť, zadriftovať absolútne do síta a viete vytvoriť aj takýto virálny klip. Je to v podstate alternatíva pre tých, čo potrebujú predsa len praktickejší Mini Cooper. A tak Aceman ponúka 5-dverovú karosériu, hoci v prípade zadných sedadiel ho stále nemôžeme označiť za plnohodnotné rodinné auto. A tak pointa možno bude pohodlnejšie naloženie nákupu medzi sedadlá. 5-dverová karoséria znamená plus 10 či 15% priestoru. A cenový rozdiel činí presne 2050 eur za rovnakú verziu. Preto Aceman má oveľa väčšie šance osloviť publikum než klasický trojdverový Cooper. Hoci pri celkovej cene atakujúcej 50 000 eur, to bude mať Aceman predsa len trocha ťažké. Dimenzie modelu Aceman naznačujú kompaktné rozmery. Celková dĺžka je 4079 mm, šírka je 1991 mm a výška je 1514 mm. To, čo je ale zaujímavé, je fakt, že Mini tento model označuje ako crossover a ja by som sa stavil, že je to v podstate 5-dverový hatchback, ktorý má mimochodom objem batožinového priestoru na úrovni 300 litrov. A to je presne o 90 viac, než vám ponúkne trojdverový Mini Cooper. Prioritou užívateľov Aceman tak zrejme bude jazda v meste. Teda presne tak, ako to bolo pôvodne s elektromobilmi plánované. Napokon naznačuje to aj samotná kapacita batérie. 49,2 kWh znamená, že v reálnej premávke dokážete na jedno nabitie najazdiť zhruba 300 km. Na dlhé cestovanie tak Aceman určený nie je. Tak či onak v zrkadle celoeurópskeho priemeru 50 km denne bude Aceman spĺňať väčšinu požiadaviek a zároveň z bežnej 230V zásuvky dokážete za zhruba 10 hodín nabiť na ďalších 100 km jazdenia. Ak sa rozhodnete pre návštevu rýchlo nabíjacej stanice, tak by ste mali dosiahnuť maximum 95 kW. Z našich skúseností však vyplýva, že maximálny výkon rýchlo nabíjania už za teplého počasia dosiahne zhruba 75 kW. V praxi to znamená, že na 80% nabijete za zhruba 35 minút namiesto 20. Batériu síce môžete pripraviť na rýchlo nabíjanie jej zohriatím, trvá to však 90 minút, čo je nepraktické. V tomto prípade predné kolesá poháňa elektromotor s maximálnym výkonom 160 kW, čo je 218 koní. Maximálny krútiaci moment je 330 Nm. Z 0 na 100 km za hodinu zrýchli Aceman S za 7,1 sekundy a to je veľmi príjemná hodnota.
No a ten posledný údaj, ktorý nemôže chýbať, je priemerná spotreba. Dosiahli sme 17,2 kWh na 100 km a pritom sme sa vôbec nesnažili o to, aby sme dosiahli čo najnižšiu spotrebu. A to znamená, že na plné nabitie batérie prejdete minimálne 300 km. V prípade, že sa budete snažiť, tak teoreticky dosiahnete výrobcom sľubovaných 400 km. Poďme na interiér. Fakt nechápem umiestnenie tohto madla a tejto kľúčky na otváranie dvier. V prípade, že nie ste 50-kilová šuliprtka, tak pri otváraní si budete kľúčku búchať o vlastné stehno. A to je nepríjemné. A takisto zatváranie dvier je predsa len trocha ťažšie, lebo to madlo je umiestnené príliš blízko otvárania dvier. Nie, že by ste dvere nevedeli zatvoriť, bude to však vzhľadom na jeho polohu znamenať vynaloženie trocha väčšej sily. Na tomto detaile mohlo Mini predsa len trocha viac popracovať. Relatívne spartiansky vybavený interiér však predsa len dokáže ponúknuť istú dávku štýlu. Robí to však detailmi, ako napríklad týmto pásom na volante, ktorý je mimoriadne pekným detailom, a rovnako takýto opasok nechýba ani na palubnej doske. Kosoštvorcové šachovnicové čalúnenie je tiež celkom zaujímavé, no a samozrejme obrovský kruhový dotykový displej. No a nechybajú tu ani koliskové spínače, ktoré sú akousi spomienkou na nádherný a skutočne mimoriadne dobre prepracovaný interiér, ktorý malo takmer každé Mini. Teraz už tu máte len 4 prvky, o ktoré môžete oči oprieť, a to je asi všetko. Na druhej strane musím povedať, že to celé ladí a je to poskladané tak, aby ste sa na to vedeli pozerať s úsmevom. Ale to neznamená, že tu neexistujú ani menej podarené detaily, ako napríklad toto umelohmotné posúvanie tohto klimatizačného výduchu. Kruhový dotykový displej má konfigurovateľnú grafiku, konektivitu, ako aj integráciu umelej inteligencie a rozšírenej reality. Sedadlá vpredu sú vynikajúce, priestor vzadu je však priemerný a mierne prekvapila aj kvalita použitých materiálov. A spomenúť musíme aj miernu absenciu zatvárateľných odkladacích priestorov. A čo by som dodal na záver? Mini Aceman je vynikajúce auto, ktoré má obrovský potenciál. Bohužiaľ, je mierne uzamknutý. V mojich očiach Mini Aceman tak trochu zabúda na to, na čom bolo novodobé Mini postavené. Na dizajne, štýle, detailoch a jazdných vlastnostiach. Vadí mi, že celá pointa elektromobility je posunutá k šetreniu emisí. A to je škoda, lebo ak by Mini Aceman mal všetky atribúty Mini, tak by som ho označil za ideálny elektromobil.